Len o málo štátoch sa môže povedať, že majú tak dobré vzťahy ako Slovensko a Česko. Krajiny spája kultúra, spoločná minulosť a najmä podobný jazyk. Myslím si, že je preto dobrý dôvod pozrieť sa aj na atraktívne miesta, ktoré ponúka krajina Čechov, Moravanov a Slezanov. Prezentácia toho najzaujímavejšieho z Česka sa musí začať v hlavnom meste krajiny. Stovežatá Praha je metropola s jedinečnou atmosférou a s nesmiernym množstvom pamiatok, ktoré sa hádam nedajú ani všetky vymenovať. Turistami obľúbený je najmä Pražský hrad s katedrálou svätého Víta, Václavské námestie s impozantným Národným múzeom, Karolom most s barokovými súsošiami či Staromestské námestie s orlojom. Nedaleko Prahy sa nachádza dobre známy Karlštejn. Pôvodne stredoveký hrad, ktorý bol po chátraní obnovený v 19. storočí, sa spája hlavne s otcom vlasti a zberateľom relikvií Karlom IV. Karlštejn bol vystavený ako cisárska vidiecká rezidencia a pokladnica s nedobytným trezorom s ríšskymi a neskôr aj českými korunovačnými klenotmi. Najdlhšia rieka Česka, Vltava, sa stala inšpiráciou romantickému skladateľovi Bedřichovi Smetanovi, ktorý jej venoval symfonickú báseň z cyklu Má vlast. Dramatickú časť Svetojanských prúdov možno obdivovať nielen sluchom, ale aj pohľadom nad skalným kaňonom z vyhliadky Máj. Husitstvo ako náboženský fenomén Česka vzniklo v 15. storočí, pričom jedným z výsledkov hnutia bolo aj založenie mesta Tábor. Z mesta s biblickým názvom, ktorom pobýval vojvodca Jan Žižka z Trocnova, vyrážali boží bojovníci, ako seba nazývali husiti, na víťazné výpravy. Duch tejto doby je stále dobre cítiť v historickom centre Tábora. Jedna z najznámejších českých budov je zámok Hlbokej nad Vltavou. Šlachtické sídlo Schwarzenbergovcov prešlo v priebehu histórie rôznymi prestavbami. Súčasný romantický výzor bol inšpirovaný anglickým novogotickým štýlom. Zámok Hlboká je obklopený rozsiahlym anglickým krajinárskym parkom s okrasnými záhradami. Južné Čechy sú krajom rybníkov. Niektoré ležia v krajine a iné sú uprostred dediniek, ako je to v UNESCO zapísaných Holašoviciach. Stred dedinky tvoria ľudové domy so stále živými dvormi. Tie sú postavené v štýle sedliackého baroka a od doby svojho vzniku sa dochovali v takmer nezmenenej podobe. České Budějovice sú mestom, kam sa musel dostaviť románový hrdina Švejk. Metropola južných Čiech nie je známa len pivovarom, ale aj pamiatkami. Na každej pohľadnici Budějovic nesmie chýbať rozlohlé štvorcové námestie so Samsonovou fontánou, radnicou a čiernou väžou. K najnavštevovanejším miestam krajiny patrí v UNESCO zapísaný Český Krumlov. Sieť krivolakých stredovekých uličiek, romantické zákutia, malebné štíty mešťanských domov, impozantný palác, vodáci vo Vltave obkružujúci staré mesto, kaviarne, krčmy, výstavy, koncerty, festivaly. To všetko ponúka Krumlov s jeho jedinečnou magickou atmosférou. Plzeň je západočeské mesto s najvyššou kostolnou väžou v republike, treťou najväčšou synagógou na svete a domovom spodne kvaseného ležiaku, ktoré je po celom svete známe pod označením Pils. Príbeh tvorby zlatistého piva so stredne horkou chuťou približuje prehliadka historických pivníc spojená s ochutnávkou plzenského prazdroja Pilsner Urquell. Jeden z najstarších českých hradov leží nad meandrom rieky Ohře, ktorý pripomína lakeť a preto aj opevnené sídlo dostalo názov Loket. V stredoveku tu dal uväzniť Jan Luxemburský svojho syna a následníka trónu Karla IV.
Dnes je hrad Loket turistickým cieľom s peknými výhľadmi do krajiny a s expozíciou tortúry, čiže útrpného práva. V roku 2021 pribudli na zoznam UNESCO slávne kúpeľné mestá Európy. Jedným z týchto miest sú aj Karlove Vary. Hoci mesto vzniklo v stredoveku, tak vychýrené sa stalo až v 18. a 19. storočí, keď začalo architektonicky premieňať. Príjemné vary tvoria parky, kolonády s minerálnymi prameňmi, vily a ďalšie budovy, na ktoré je krásny pohľad z vyhliadok ponad mestom. Ozdoba severných Čiech je Pravčická brána. Prírodná pamiatka má úctyhodné rozmery a je dokonca najväčšou skalnou bránou v Európe. Symbol Národného parku České Švajčiarsko je ľahko prístupný po červenej značke a je obklopený skalnými pieskovcovými útvarmi. Hlavným symbolom severočeského Liberca je z diaľky viditeľný hotel a televízny vysielač na vrchu Ještet. Svojím tvarom hyperboloidu pripomína fantastickú kozmickú loď, vedľa ktorej sa dokonca nachádza socha Marťana. Liberec, ktorý bol v minulosti takmer výhradne obývaný sudetskými Nemcami, ponúka mix rôznych stavieb, z ktorých sa vyníma novorenesančná radnica. Nespútaná krása pieskovcových monumentálnych útvarov Ádrpašsko-Teplických skál sa odkryl po požiari lesa v 18. storočí. Lokalita odtedy začala lákať milovníkov prírody, turistiky či horolezcov. Okruh zelenej turistickej značky je nenáročný a dá sa prejsť pomalým tempom do 2 hodín. Mesto Kutná Hora bolo v stredoveku označované za striebornú pokladnicu Českého kráľovstva. Bohatstvo mesta zapísaného na zoznam UNESCO sa odzrkadlo v jeho malebnom historickom centre s bývalou mincovňou, pozoruhodnou kostnicou a gotickým skvostom chrámom svätej Barbory. Na pomedzi Čiech a Moravy leží Vysočina. Najkrajším mestom v tomto regióne je v UNESCO zapísaný Telč. Srdce malebného mestečka je lemované renesančnými mešťanskými domami s podľubiami a zdobenými štítmi. Perle Vysočiny bol vtlčený jednotný výraz talianskými umelcami v 16. storočí po požiari, ktorý zachvátil celý Telč. Ďalšou vysočínskou zastávkou, ktorá je zapísaná na zoznam pamiatok UNESCO, je kostol svätého Jana Nepomuckého. Pútnické miesto leží na Zelenej hore v Žďári nad Sázavou a je plné symboliky čísla 5. Len málo hradov sa môže píšiť tým, že neboli nikdy dobité. Jedným z takých je moravský Pernštejn. Rozprávkový hrad si ešte k tomu zachoval stredoveký výzor, nakoľko k jeho poslednej prestavbe prišlo v 16. storočí. Názov vznikol z komolení z nemeckých slov pre medvedí kameň, hoci páni z Pernštejnu mali v rodovom erbe zubra. Druhé najväčšie mesto republiky a metropola Moravy je Brno. Nielen v UNESCO zapísaná vila Tugendhat zaujme návštevníka študentského mesta. K brněnským lákadlám patrí pevno Špilberg, uličky, ktoré smerujú k Zelenému trhu alebo na námestie Slobody s unikátnym orlojom, či katedrála svätého Petra a Pavla s výhľadom na mesto. K romantickým lokalitám Južnej Moravy určite patrí zámok v Lednici. Reprezentačné sídlo spolu s blízkym zámkom vo Valticiach patrilo Lichtensteinovcom. Dnes je spoločný areál zapísaný v zozname UNESCO. Výzor stavby nebol vždy takýto, ale prešiel prestavbou v duchu anglickej gotiky, pre ktorú je typický aj rozsiahlý krajinársky park. Na svahoch Pálavy v novúčkej budove je múzeum s vystavenou viestonickou Venušou, ktoré je venované lovcom mamutov. Nedaleko sa nachádza aj iná archeologická lokalita kraja.
Slovanské hradisko v Mikulčiciach pre zmenu ukazuje život na stredovekej Veľkej Morave. V teréne sú vidieť hranice hradiska a pôdorysy kostolov, kým v interiéri sú užitkové a umelecké predmety. Oblasť Južnej Moravy, ktorá leží bezprostredne na slovenských hraniciach, sa nazýva Slovácko. Región je známy pre produkciu vína, zvyky, folklór a typickú ľudovú architektúru. Niektoré stavby sú stále využívané ako vinné pivnice Plže v Petrove. Iné už prestali slúžiť pôvodnému účelu a stali sa súčasťou skanzenu Strážnici. Areál je rozdelený na 6 častí a ukazuje budovy moravských kopaníc, Luhačovického zálesia, Horňácka, technických vodných stavieb, vinohradnícky areál a areál lúčneho hospodárstva. Olomoucká pamiatková rezervácia je druhá najväčšia v krajine. Hanácká metropola, ktorá sa spája s olomouckými stierečkami, je známa svojím nádherným centrom mesta. Medzi stavbami vyniká katedrála svätého Václava, námestia s fontánami či hranica s orlojom. Najvýznamnejšou pamiatkou Olomouca je avšak barokový stĺp Najsvätejšej Trojice, ktorý bol odhalený za prítomnosti Márie Terézie a je dnes zapísaný na zoznam UNESCO. Na Morave leží veľa pozoruhodných sídiel ako zámok Kromneříži či hrad Bouzov. Bokom od civilizácie sa nachádza aj krásny Sovinec. Hrad zo 14. storočia mal pohnutú minulosť. Snažili sa ho dobiť Švédi, vlastnil ho hrad nemeckých rytierov a poznačili ho vojska Wehrmachtu aj Červenej armády. V súčasnosti je otvorený pre verejnosť. Poslaná zastávka bude na pomedzi dvoch krajín Českej koruny, Moravy a Slieska. Ostrava, ktorá má prívlastok Čierna, je tretie najväčšie mesto Česka. Centrum mesta nie je výrazné a ponúka najmä výhľad z radnice. Dominantu Ostravy tvorí dolní oblasť Vítkovice. V areáli už neprebieha priemyselná výroba železa a ťažby uhlia, ale zachovali sa tu technické pamiatky, ktoré sú v súčasnosti dejskom festivalov a lákajú umelcov či výletníkov. Česká republika mi v lete 2021 ukázala, že ponúka pestrú paletu zastávok. Mohol som spoznať krásne hrady a zámky, divokú prírodu, útulné mestá, preskúmať staručký vidiek či ochutnať lokálnu kuchyňu s chutným pivom. Verím, že teraz po ukázaní krás budete mať ešte väčší záujem navštíviť krajinu našich bratov, našich susedov.